A máme pred sebou hlavný zápas celého večera, domáci Miláčik a hviezda Diamond Gymu Žilina Milan Pálež a proti nemu maďarský supertalent Henry Koco. Poďme sa pozrieť na ich zájomný medailónik. Myslím, že to je Kočo. Môže byť. A pred nami je vrchol celého večera Pálež versus Koco. Milan Pálež, zástupca Diamond Gymu Žilina, Miláčik domáceho publika, aktuálna trojka svetového rebríčka Enfusion a víťaz prestížneho turnaja Octagon Underground, kde vyhral 3 zápasy v priebehu jedného večera. Proti nemu nastúpi maďarský supertalent, ešte len 21-ročný Henry Koco, ktorý má na svojom konte viac ako 100 amatérských zápasov a v profesionálnom ringu má dokonalé skóre 9-0. Koco je vysoký, predovšetkým thaiboxer, ktorý bude sa ťažiť zo svojej výšky a tvrdých kolien. Naopak, Pálež má obrovské skúsenosti, veľmi rýchly a tvrdý boxing a svoje zápasy často ukončuje pred limitom. Otázka bude, kto skôr trafí? Koco svoje kolono na superovú hlavu alebo Pálež ukáže svoje tvrdé kombinácie a ukončí svojho supera pred limitom? Čaká nás hlavný zápas PML s číslom 2, Return of the King, teda návrat kráľa. Predstavíme si v modrej časti ringu borca, ktorý sa príde podrieť do očí slovenskému velikánovi v stand-up športe. Je to borec, ktorý prichádza z Top Fighter Maďarsko a jeho meno je Henrik Koco! Treba povedať, že Maďari si extrémne veria na Páleša. Za mnou prišiel istrát jeho tréner, we win. Tomás, no. with this fight, we will win. Takovýhle mladiac, jo. On, treba povedať, že zápas teraz na IFME. Si dobrý, že 7-1, taký chalan, tam každý sa vážil, mal 7-1. A on prehral až s Jimmy Vienotom. To je taká legenda, čo vyhral 2-krát IFMU, 3-krát Európu, vyhral BMC opasok a všetky tieto veci, proste s legendou. A robil s ním dobrý zápas, celé 3 kola, aj keď vyhral na body. Je to nepríjemný thaiboxer, vysoký, akože tu je výhoda Opáleša, že bude to K1. Ale nepodceňoval som toho Maďara, sebavedomý obrovský. Henrikovým súperom bude borec z Diamond Gym Žilina pod vedením Daniela Popluhára a taktiež trénera Štúbňu, jeho meno je Milan Minči Pálež! Návrat kráľa do jeho rodného mesta Žilina. Po 3 rokoch sa sem vracia. Minulý rok vyhral Pyramídu, Octagon Underground, Last Man Standing. 8 zápasí, kde bol aj Michal Krčmár, Vašek Sivák. Milan Pálež vyhral 3 zápasy jeden večer. Zapal, že pomerne jednoznačne a stal sa kráľom toho večera. Je to nespochybniteľná československá jednotka v K1. Svetová trojka rebríčka Enfusion. Zapasil na K1 v Japonsku, na Enfusion v Abu Dhabi. Je to obrovská hviezda, akonáčne domáceho publika, je to aj počuť. Generálnym partnerom hlavného zápasu je spoločnosť Zizi. V modrej časti ringu sa nachádza borec Top Fighters Maďarsko. Jeho tréner László Szabó, 21 rokov, 188 cm. Na konte má nad 100 amatérskych zápasov, jeho skóre v profi 9-0. Je majstrom Maďarska v K1 a Muay Thai. Taktiež je juniorským šampiónom na majstrovstvách Európy IFMA, kde obsadil aj druhé miesto. Jeho meno je Henrik Koco! V domácej časti ringu sa predstaví Žiline borec Diamond Gymu, jeho tréner Daniel Popluhár a Štúbňa. Má 30 rokov, 188 cm, na konte 3 amatérske duely. 47 profi víťazstiev v kariére, 9 prehier, 1 remíza. Je majstrom sveta organizácie Enfusion Cage Events a jeho meno je Milan Minči! Ringovým rozhodcom bude Igor Schmidt. Si podeš to skore 9-0 u Maďara. Jako ale je třeba říct, že Maďar je sympaťák, no. Jako vlíst proti Frajerovi, co má 50 zápasů, no přes 50 zápasů, klobouk dolů. Ale teda podle, že on má viac ako 100 amatérov v thaiboxe.
Maďar. Jo, takhle, aha. Tak to jsem nevěděl zase, tak nic. No. Monika si s ním něco písala, nějaké věci zjišťovala a napsala, že má viac jako 100 zápasů, že tomu nevěří, mu píšem, že má 21 rokov, když to nazbíral. Že kolik máš zápasů, že viac jako 100, že jak je to možné, že to je málo. Zápasil třikrát denně. Že to kedy si stihol. Chalán zápasí roky, od 14 a od 13. No, mám výškovou preváhu, budem mať taký tajský štýl, tvrdé kolona, ale Minči má tie ruky neskutočné. Zápas naozaj svetovej kvality u nás na PML. Oooo, toto sú tie ruky dlhé. Toto sa hovoril, že on má takú nepríjemnú zadnú tu Minči, strašne dlhú, neviditeľnú a strašne tvrdú, že dokáže vypnúť hocikoho z takej pozície. Myslím, že Maďar Kočo nebude na to zvyknutý, na takú tvrdosť, lebo to spále, že naozaj svetová špička v K1 vo svojej váhe. A profilingu isto nesal s takými supermi, ako je Pále. Krásny dvíhak, ničo. A ide tie dlhé kombinácie, on tam vie vyhodiť krásne tie dlhé kombinácie. Urobí si vzdialenosť, neprepal toho klinču napríklad. Oh, krásne oko. To. Uj, tvrdé ramky. Zasta. Si všimnil nejakých tých úderov. On sa len tak hýbe a tam vyhodí dva údery, ani nevieš na to zareagovať, ani si ich nevidel, len ich zatýčiš. Krásne, uj, tvrdý. Krásne spotky. Myslím, že Maďar teď poznal, že to úplne prdel nebude. Že to nie. Ale neláme sa psychicky, zabali sa, preberá. Jo, snaží si rozbiť tú kombináciu nejakým úderem, ako to zase. Ale zatiaľ sa nechytá na tú jeho rýchlosť, na tých úderov Páleša. Strašne rýchly, aj mení to garde, nevieš ho prosť prečítať, kde práva, práva na obledu, ľava. Oj, oh, to tvrdé ramky. Teda. Zatiaľ nevie Kočo nič, vymyslel na neho. Dobre, hýbe Minči do strán, dozadu, potom zrazu zautočí z také pozície, čo nečakáš. No nechutí to Maďar určite dvíháky, tie údery. Ooooo, nepríjemný háčik. Pušky do rozkroku, to je faul, ale tak nebolo to nič vážne. Maďar v pohode, vydýchal, môže ísť. Čiže to nie je Polák. Polák by tu už nebol už 2 minúty. O, to skúša to kolono nepríjemné, ale Minči si ho prečítal. Vidíte, že Maďar nemá tak tvrdý tým údery. Oooo, tvrdá, nepríjemná. Ale ten Maďar má tú bradu, čiže štvrdú sa mi zdá. Jako je vidieť, že Maďar, že si nekákne úplne. To klobouk dolu, to byl mladý kluk. 21 rokov, to je... Jo, že koupí granát a... Pořád pracuje. Hej. Oj, jak to zamiešal. Dobre, Maďara, on sa usmieva. On sa mu usmieva do tej kombinácie. Nevadí, skúsil si. To, že trápil, aby to nič nerobí. Ale teda krásne ten Čepáleš chodí do stran. On tak kombinuje hlava, telo, zmení ten gard do strany, kopne tam. A hlavne tie údery sú strašne dynamické. On tie začiatky, tam nevidí, že sa hýbe, tam pum, tam vyletí zadná alebo predná. Oh, to bol krásny dvíhak. Krásne, opravdu, ako jde hlava a telo hlava. To vidíme naozaj, že prečo je Minči naozaj svetová špička. A naša domáca jednotka, to... Reálne neviem, či momentálne medzi mužmi lepší kanadský zápasník napriek všetkými váhami. Lebo... Oj. Ale tady vidíte, že Maďar už stojí. Druhé kolo, myslím si, že prvé kolo podobne nie asi o čom, že vyhral pán Páleš, keď už nevideli rozhodcov, ale to aj like pochopí a vidí. Maďar musí viac pracovať. Oj, krásne. Jak tam chodí, jak... Oj, krásne. Ale Maďar teda dobrý zatím ani nehulí v tých úderech. Že ešte nekorčuloval, netancoval, absorbuje všetky údery, aj tvrdé čisté brady a
a vyvracet. Krásný typ. Krásný tenhle, tvrdý rád. S tím přebral, ale. Pekná pěsta kolo by dvoch, treba pochválit. Hezky si zatáhl. Prehladl, popekně Halana, si ho posunul prejeď, odišel z Lámiči. Pekný rád, tvrdý. A tu vidíš, že Maďar si neprišiel pro penízky. Ne, to rozhodne ne. Že naozaj... Kde tam sedíčko je teda. Presne, chce to vyhrať, tak... Aby bude to maximum. Tvrdý zadný spodek. Jak to mieša krásne. Tam. Sa mi páčka jeho inteligencia. Hlava, brucho, tu. Naprosto. Oj, krásne za ušak. Oj. Pekný spodok. Nepríjemná hlavička. Bude to mať toho barnský box. Ale samozrejme nechtiac, mi čo to padol. Nebol nič úmyselné, ale som pohodil byť dvaja žiadne, ako držá rana. Mám presne 50 sekúnd druhého kola. Pekne. Nepríjemné koleno, ale Vinci preberá. Tvrdo, tvrdé údery. Dva háky na sebe přední. Tvrdé, tie štárky má strašne dynamické. Ale Košo preberá. Chodí tý prestrelok. Nerobíme. Ale vidno tú silu prevahu toho Paleša. Že tie 60 zápasov profíringuje. Oj, no, to bol prvý. Krásny dvíhač. Trošku na Tysona spodek, zvedá, že si nevíky. No, to bolo krásne. Krásny kontr. Ďalšia tá zadná. Nemá vydávať Kočo toľko priestoru Minčimu na také kombinácie. On je zlej teda. Výborné kolo, krásny zápas. Neskutočné presledky. Finálny zápas, ak má bejt. A to, čo vidíme, je tú techniku, to je... Naozaj obrovská návěda. Na ty prudký starty toho člověk musí mít tu fízu prostě neskutečnou. A to je technicky veľa ľudí, prostě ten úder, keď se dať, ho strašně nabije. Bejt vyhněl, jak je dělá Minči, prostě je uvolněný a zrazu ten ruka vyletí. Má aj tu razanciu, aj tu sílu. A lubi sa aj Maďar, mladý chalán, dostal tam fakt čisté bomby. A stojí furt. A stojí a furt preberá, furt dostane být aktivní. Myslím, že opravdu kvalitní večer. To... Hlavný zápas, ako má být, to... Krásne. Jak pracuje s tým posledným kombináciami. Odskočí si, přeskočí zase. Se všimni, že on si tie údery rozloží dať dva ľahké, potom tvrdý, vieš? Dva ľahké, to je hodne, tvrdý. Hodne takový boxerský, no. Hodne takový ako... Vieš, nedáva to všetko 100%, ale to tie skúsenosti, to fight IQ, čo on, čo Milan má, predsa len zápasí. Presne tak. Vysype 4 údery, odskočí, přeskočí zase další 3. Nepre páne do klinče napríklad, vieš, tam to nevidíš. Oh. Krásne. Krásne, ale tu. Milanovi asi podľali, že prehráva, to musia si ukončiť, ale neviem, čo tak zapal. Nepríjemný hajke. Krásne. To bol zlej sporek. Čo sa stalo? Ja by som, no, toto bolo narátanie, lebo to neboli vajca, to bol čistý spodok. Nečakal, že odjde z klinču. Nebude mi zítra hlava k pátrací balón. Ty kokso. A myslím, že Minči cíti krv, on to chce ukončiť. Nechce doma vyhrať na body. To tam vyhadzuje hoci ako tie ruky nohy. Nemá šancu čítať takého supera. Všetko má tvrdosť. A zbude ten prehlas. To pripraví na tvrdý úder. Maďar sa do klinču to zavrieť, ale proste ten Minči mu odtiaľ ujde. Musí skúšať Vintičky. To kolo trafilo do čela, ale nepríjemné strihnuté z klinču z také krátkej vzdialenosti. Tohle bych nechcel vidieť v tých malých rukavicích teda.
kokos, to bolo. Oh, krásne low kick. Asi čím ní Maďa začína byť odovzdaný, už nevie čo hľadá to Páleša. Chcel dať do klinču, on si odtiaľ odíde. Tie kombinácie sú neveriteľné, že ja nechápem, že ten Maďar furt ešte stojí. Oj, pozor, X-kick. Polka kola. Uj, strašné spotky, strašné. Oj, tvrdé koleno. Ale sa krásne povolí, ujde z toho, urobí tú vzdialenosť. Poslední minúta zápasu za chvíli. No a toto Maďar dostane, klobúk dolu, lebo teraz Minču. Oj. Čistý orchester násilia. To je neuveriteľný orchester násilia v podaní Páleša. Toto kolo, čo tu predvádza. A toto vidí všetky škály technik, čo sa napadne, to ti tam hodí. Keby hrali v rohu s tým nejaký, vieš... X-kick som nevidel tak 10 let. Oj, tvrdý ďalky. Žebinos. Ja to tam hodí, tú bombu. Strašné bomby, jaj. Ó, dvíhák. 30 vteřin. 30 sekúnd. Krásne. A to treba povedať, že Vienot urobil, bol mierne lepší s tým Maďarom kočom, ale tu Páleš, to tretie kolo, to je úplne dominancia. Ten rád, ktorý by mne nebral, ktorý sa na to pozeral. Mne to bolo za nej. Neskutočný výkon a závod Páleša. Teda, ale se musí něco jako říct, tak teda Maďar klobou dolů stál neskutečný bomby teda. To porovná Poliakov a Maďarov. No ty bro, jako obrovský srdce teda. Ty kokos, no ani to... Ani nebyl nahulený. Nebol, já jsem byl pocit, že on je nesmrtelný. Ale to bol jako, že čisté bomby. Jako takhle, nejaký... zítra si to bude vyčítat, že jsem šel podle mě, ale... Podle mě asi nějaký ten týždeň, že to nebylo zajtra. Nebude príjemný spánok a chôdza, ale akože 20 rokov klobu dole. 3 dny nepôjde na záchod po tých spotkách. Viem si tu predstaviť koča na PML-ke v tejto váhe, ale v tieboxe s inými supermi, lebo... Jako pro nej to musela byť obrovská skúšenosť na druhou stranu. Takýmto... Tohle to už sa to pak tie další zápasy budú v pohode. To asi, hej, no Československu to asi nebude s nikým už horšie. To ne, no. Mimochodem tady byl vidět ten spodek, že to nebylo do genitálí. Hej, to je toto koleno, toto koleno. To neskutočne, hele, to tretie kolo, čo robil Páleš v tom zápase. Jajajajajaj. Chtěl ho ukončit. Krása Pálek, kdo sa vzdialnosťou, ani raz neprišiel do kliču. Pá, aký ty výhák. To bylo strašné. Fuj. Ešte pred vyhlásením výsledkov a samozrejme tými poslednými slovami, ktoré sa budú týkať dnešného gala večera v zmysle bodov od rozhodcov. By som chcel pozvať k nám do ringu zástupcu spoločnosti Zizi, ktorý bude odozdávať pohár spoločne. Už nám prichádza pán Peter Bereš. Poďte k nám s Monikou Kochlíkovou, ktorá je majsterkou sveta v AKOPRO, taktiež šampiónkou WMC, aktuálne i zápasničkou OKTAGONu, ktorú čaká čoskoro zápas. Poďte prosím tu ku mne. Ďakujem. V hlavnom zápase dnešného večera víťazí 3-0 na body Milan Minči Páleš! Minči príci prevziať svoju trofej. Odozdáva Peter Bereš do spoločnosti Zizi aj za účasti Moniky Kochlíkovej. Dáme fotku, samozrejme Minčiho ešte na chvíľku vyspovedám, ale určite sa nevedel dočkať tejto obrovskej trofeje. Ďakujeme. Minči, poď ku mne, prosím ťa. Monika, pomôžeš mu ešte s tou trofejou na chvíľku? Ešte na ten rozhovor. Ďakujem. Minči, bude to tvoje doma, neboj sa. Ako je možné, že borca z Maďarska, ktorý patrí medzi vychádzajúce hviezdy, má na konte nad 100 amatérskych zápasov, si, musím povedať, že totálne prevalcoval? No, ako som hovoril v jednom rozhovore, neviem, pre koho to ani bolo,
ale som hovoril, buď to dotiahnem nejako kondične, alebo kvázi silovo, čo sa si ukázalo na tých amatérskych jeho veľa zápasov, tam sa viac menej dotýkajú. Hej, je to tak škaredo povedané, ale kvázi pri takomto kontaktnom športe a profi, tak tam ide aj o tú silu a bombu, čo ja som vedel, že keď mám už viacej tých zápasov odboxovaných, tak tam budem určite preváhovať. Minči, aké bolo publikum v Žiline? Tešil si sa z toho, že si práve na domácej pôde? Tak ja som rád, že sa to tu naplnilo. Veľké ďakujem vám, samozrejme, čo ste tu prišli a podporili túto akciu. A famózne, famózne fakt. Dokázali urobiť z pár ľudí, aké by to tu bolo ovládlo plnú halu, hej? Dajme tomu hokejovú halu, keby to ovládlo. Myslím, že doma môže byť spokojný s tvojim výkonom. Mamina môže byť hrdá na svojho otcina, ktorý predviedol fantastický výkon. Gratulujem k tvojmu víťazstvu. To je Milan Minči Páleš, slovenská už žijúca legenda stand-upového športu. Víťaz projektu Octagon Underground, taktiež víťaz M-Fusion Cage Events.